Ty donútra. Jaké právnosti? Ty donútri. My nemáme právnosti. Ty donútri. Pusti mňa Vaško. Počkaj. Ty donútra, už konečne raz by sa měl na ňo použiť. Veď ma zeberú. Pusti mňa donútri. Tebe nemajú proč brať. Nejdeme. Nechaj. Čo je? Po, donútri si debila. Pustite ho, na čo berete? No to čo robíte? Podaj mi niečo, nech hodí. Za čo uberete? Ty čo si vás môžete chlapi, že by ste boli piču nechcaj. Jure, je škoretý dozrok a furt kameruje. Teraz už dokameruje. On má právo. Ja tu napad do papule. Taký nikto. Tak už dneska to kameruješ. Ty si rád, ne? Debil! Ja to furt Rád, ne? Sa poradí, to sa nám zrezali, že máme sa najdeme. Zalez donútri, ty! Ty zalez donútri! To robí naspal! Tebe šlachta si ty žebrak zjebaný! Šlachta si! Jak te bude trepovať? Ty z toho svedomia nemáš! Ty sedlák! Poďme donútri! Sedláčky! Podaj by skapal! Nenatočí! Toto by zvíral prvé místo na YouTube, keby si sme natočili. Donútra. Oskar. Nemáš rozumu, chlap.